pán Habera to zhodnotil štýlom, že niečo mi na vašom prejave vadí. Čorné však deti horúca more. V druhej polovici prišlo na masáž teraz. Tak ako spozornila, že asi to tak má byť. A normálne potom, že či chce aj skultivovať jony. Fotrici bez ostychu! No takže dnes nás čakajú zaujímavé témy, dúfam. A hneď z Vostra ideme na masáže všeho druhu. Potom pištikové letné festivaly. Potom moje fotenie modeliek. Moje letné festivaly, hej. No tvoje, ja Bože tam môj, nechodím. výnimočne som sa dostal na 2 festiaky, ale bolo to silné. No. Ja som ešte na žiadnom nebol, priznám sa. Rozvody a rozchody, to je moja téma, ne festivaly letné. No, tak si sa našiel. takže trafíme aj nejakú tému zase vzťahovú. Takže toto sú vlastne 4 nosné témy, ktoré budeme dneska preberať v tomto dieli. A roztočíme ich. A dúfam, že sa niečo zaujímavé udeje v našich hlavách, čo nám vskrsne v mozgu a vyslovia to naše ústa fotríkov bez ostychu. Po mesiaci, kamaráti, vás opäť radi vítame pri našom podcaste. Opäť v klasickom zložení Pištík a Mišák. Ahojte. A sme sa rozhodli, že už sa nebudeme predstavovať, mali ste na to 3 časti, takže kto si nás niečo trošku napočúvať, má možnosť v skorších dieloch. A dneska tu máme veľmi príjemný taký bonus od vás, čitateľov. To ináč nevystrihuj, to bude vtipné. Sorry chalani, 3 hodiny spánku po festiaku, akože ja som rozbitý jak cigánske hračky a navrhujem jingle. Tak, to sú poháre, ktoré som si doniesol z festiaku. No a... Pijeme vodu, čo vám povieme. No. Preto je tam taký ten falošný zvuk, no, čo vám budeme hovoriť. A komentáre. Niečo nám prišlo, ďakujeme za feedbacky. Chlapi, bavíte ma, super, očakávam pokračovanie. To bola baba či chlap? Toto je od ženy, hej. Dobre, výborne, potom je tu i ďalší, ktorý zjavne od nejakého muža. Hovadá ste! Obaja ste hovadá! Ale také veselé. OK. Čo, ako súhlasíme. Prišiel zjavne ženský komentár a je priamo tuto na kolegu. Pištík je zadaný. Pýtam sa pre kamarátku. No, nevieme, ale snáď sa ti Pištík vyjadri sám. Vyjadrujem sa, frajerka už v minulom dieli akože na toto narážala, že ako, prečo sa stále pýtame, aby sa nám ozývali ženy? Že čo pod tým zaumieňujem, akože, tak hej, zamerajte sa na slovo frajerka, takže a tým je povedané všetko. Momentálne som... Prípadná zmena stavu bude vopred aktualizovaná. Vopred? Si zlatý, vopred. Niekoľko týždňov vopred. Ahoj, Zlatko. Počkaj. Oprava. Prípadná zmena pištíkovho stava bude konzultovaná a uverejnená. Dobre. A máme tu ešte, a to je príbeh od Mišáčika, mal úspech. Kua, to bolo dobré. Tá nuda pláž a cyklisti. Jo, spomínali sme masáže. Tak chlapec je trošku akože trošku akože nepočujúci a počas masáže si vypol strojček a teda počas masáže dostal ľadovú masáž od kamarátky, tak išiel teda prvýkrát na ľadovú masáž a že si oddychnúť trošku po práci, náročný deň a tak. Teraz tak čítam tu na jeho správu. No a teda už bol v salóne na 60 minút a tak nejako, že masérka ho tak provokovala okolo medzi nohami. Nechápal som, akože nevadilo mi. Mne to bolo úplne fúk. Došiel koniec masáže a zrazu, že Burj Khalifa. A teda, že čo s tým, ne? Burj Khalifa. Viete, čo ukazujem na mikrofón, hej? Viete si predstaviť? Taký riadny lobogo. A masérka, táhočka, že happy end? A on, že čo je to happy end? Že nevedel to, ne? A že potom mu ukázala kečup. To viete, čo je? Zase ukazujem. Kečup. Že only 50. A on, že akože 50? Že akože ideme pol na pol? To je dobré.
No, takže tak, ale neviem, ako je. Akože polku začne ona a polku on dorobí, hej? Asi. A se zlevou. No, tak to mal so zľavou, no. Ale teda ako, neviem, ako ja som, bol som v Thajsku, mm, je Ja to ty si tam bol s dávnejšie, manželkou, tak. no, to je jedno, ale na masáže som chodil sám. Ako, dobre, sú a sú, hej? Nehovorím, že to je blbosť. Ale ja som asi za 2 týždne, čo som tam bol na poznávačke, som bol asi 5 krát. A A Burj ani Khalifa? raz, ne, ani raz nebol takýto náznak. Ani raz. A sem Že tam, by to bolo akože čisto profesionálne, že no, že keby... kurník, niečo som robil zle. A, No dobre, ale tak akože... ale hlavne ja som chodil na tradičnú Thajsku vtedy. Ja som bol mladé ucho, objavoval som kultúru miestnu, a teraz, áno, bol som tam na svadobnej ceste, takže akože to bolo ve vší počestnosti. A, a teda pri tej tradičnej thajskej tam v podstate človek není nahý, lámu ho, páčia ho, to moc není akože niečo zrušujúce. Ako niečo iné je asi olejovka, ale tak tunak sú akože aj také fakt dobré masérky niekedy, ale Moja no, posledná masáž bola akože v hoteli, valentínsky pobyt zaplatený a to bola vyslovene, že sme si mohli vybrať, že či chcem mladú alebo starú, hovorím, že boli sme s kamarátmi, hovorím, že ja chcem starú pani, že takú hladkanú, takú, že nepotrebujem nič. Kamarát si zobral takú, že mladú kočku, to dievča malo asi 50 kg, tam mu dala športovú masáž, tá ho tak vypraskala, že on ešte 3 dní chodili jak nebohy. On že, kokos, ja som taký dolámaný. no. A mne teta proste hovorím, že takú uvoľňovaciu, ja som nie zvyknutý na masáž, že proste, že kľudne len tak, akože pokecáme tak. Super, ja som po pol hodine vyšiel ako znovu zrodený človek a hen ten chudák vyzeral ako od bedarov, keby ťahal oné, jak burla loďku. Dobre, ale to aj niekedy aj to potrebuješ. Tiež mám kamarátku, ona robí ajurvédske masáže. Maťka, pozdravujem. Ako je fakt super. Je ako naozaj profička, malé žienia, tenké žienia, ale akože ona má taký tlak, no jej keby som niečo, ako priznám sa, som prasiatko, a akože bez ostychu, ale u nej akože blbá poznámka, odchádzam so slzami, taký tlakový bod by bol, že škoda hovoriť. No, ale to Čiže tam happy end by nebol, hej? No, happy end, ale počul som od kamaráta, že išiel a na masáže dostal ponuku, že pán chce masáž bum bum. To znie dobre. Masérka hovorí chalanovi, že pán chce nechať energiu tu. A on tak akože, hej, tak bol kečup a pani hovorí teda, že pán platiť? A on že samozrejme, dá sa kartou? A ona ho pozerá, vieš, že no to sa za energiu sa nedá platiť kartou. A chalan hovorí, že no tak ja si odbehnem do bankomatu pre peniaze. A vrátil sa? Bolo to prasané. Ale to sa nerobí. No, takže ako... No počúvaj, a potom ako sú v tomto akože ženy? Nie. Myslíš, že oni dostávajú také návrhy, Ja že... že- vieš čo, spomínala mi kamarátka, pretože ako ja sem tam podpichnem, že dajte nejaké toto hefty témy. Kamoška vraví, že kamoš ju poslal, počúvaj, tu mám takého maséra a fakt je dobrý, to si užiješ. Hovorí, že došla tam, masáž, v druhej polovici prišlo na masáž prs, tak ako spozornila, že asi to tak má byť. A normálne potom, že či chce aj skultivovať jony. Hovorí, že tak zmizla rýchlo, že to sa odprašila okamžite, že to bolo mimo. Ale určite... Mohla mať zážiteček, no však ako. Určite tantrické veci sa... zneužitie tantrickej mytológie na tieto účely sa dejú aj teda na u ženského publika. No a to je otázka aj na naše posluchačky, že pokiaľ máte nejaký zážitoček so svojou kultiváciou jóny počas masáže, kľudne nám na to dajte Presne, vedieť. akože Nás zaujíma ženský svet? jak by masérka naznačila dáme, že či chce skultivovať jóny.
Ako vieš, kečup ti tam nepomôže. Ináč to kečup kesto je nebezpečné. To som počul takú storku, že chalan bol v reštike a v pizzerii a normálne jedol tak, a že vedľa pri stole baba sa trápila, nevedela, vieš, mykala s kečupovou fľaškou a nevedela to šupnúť na pizzu a že mykala tým a teraz on to videl, že ty kokos čo robí a že sa pofrká a jak tak mykala tak on je akože pozera na ňu a ukázal jej gesto, že kečup, vieš, jak sa vyklepáva. No nevrátil sa vtedy z toalety jej buchár. No, takže hej, opatrne s týmito vecami. A tak monokle väčšinou tak akože po týždni zmiznú aj samé. On sa zle vysvetľuje takéto veci. Oh akože tiež zo záchoda nejaký čávo na tvojej kočke ukazuje kečup, že fú. A pritom aj chudiatko len nešikovná, no. Nevie vytriasť poriadne kečupovú flaštičku. Letné dovolenky a prázdniny, voľno pivo, relax a maminy. K tomu ísť na hudbu fajnú, povedzme kapelu, cudzo krajinu. Je buď lenivý a pekne vál na letný hudobný festival. Výber ich je tu riadny, keď si po koncertoch hladný. Pódium už reve a dal buráca, nie jeden fanúšik sa už potáca. Hity zabíjajú všetci spolu, kto nebol, ten má smolu. Pohoda Love Street Grepa, vraj si dal v jednom roku rybáky. Pohoda Love Street Grepa, vraj si dal v jednom roku rybáky. Bol som na pohode. Toto nie sú úplne, vieš, už predsa len kurník to mladí a tieto stánovačky, už je človek unavený. Ale niečo ma upútalo, že aj ma napadlo mesiac dopredu pred pohodou, že by som išiel. Lebo ja som na pohode bol prvýkrát, a to teraz rozprávame roky dozadu, neboli to tie slávne pohody v Blate, ale nie veľmi tesne potom, okolo roku 2001, pretože sme tam mali stretávku z vojenčiny, s chánmi. Takže sme sa stretli na pohode. Dokonca bola myšlienka, že tam budeme stretávať, len to veľmi dlho nevydržalo. Takže ja som tam bol vtedy na začiatku 2000-ok. Cítil si ten rozdiel, hej? Vieš čo, bolo to také, že 2 dní pred pohodou mi kamarát zavolal, že vidí na webe lístky na kúpu a že ma potrebuje. A kvôli nejakým intenzívnym srdcovým záležitostiam, by som povedal depresívneho druhu, tak hovorí, pomôž že kamarátovi. Potrebujem ťa na víkend, takže ja som nežne oznámil mojej drahej, ktorá sa vrátila po týždňovej dovolenke, že vieš čo, ešte ani víkend sa neuvidíme. No a vyrazil som na pohodu. Dobre, ale keď si zoberieš, že pohoda pred 25 rokmi a pohoda teraz, akože... To je iné vnímanie. No určite áno. Hlavne preto, že... Aj pohodlie, aj hudba, aj kočky okolo, ne? Ako hlavne preto, že predtým to sa nedá dať do pomeru, lebo to je o exponenciálny rozdiel. Po tej vojenčine sme boli rozchlastaní. Ako toto, keď niekto rozpráva, že chalani patria na vojenčinu, jediné, čo ma vojenčina naučila, je chlastať a nájsť si výhovorky. Ale ako... To sa ti tak žije do tohto života. Áno, no dobre. Pretože ja to berem, že keďže nechlastám, o toľko možností prichádzam v tom živote, ale držím v kope. Veď to. No, takže túto pohodu som viac menej strávil. Ja neviem, či som mal nejaké pivo vôbec. Kamoš mi nalial z rumu, akože do štamprlička. A ti poviem, že dal som si fakt 0,2 možno a mňa tak pokrutilo. Ako, nechcem to rozmazávať veľmi, ale zbavil som sa žlčníka a jednoducho ten metabolizmus, plus ja som 5-6 týždňov nepil som vôbec žiadny alkohol. Takže teraz ako ten nábeh, že si dáš štamprlíček, to bolo ako to bolo, ako to nebol pocit malinovky. Takže celkom som sa akože cúvol. Takže som to celé prežil možno, že s 3 frťanmi za celý festiak, takže úplne na triezvo. Je to zaujímavý rozmer, získajú takéto akcie potom. Ale tak pohoda není taký chlastačský festival, musím povedať. Bol som teraz nedávno na inom, ktorý má v názve z vojenčiny Kefalíne, vy to víno cítite až z Budejovic.
Takže bol festival, ktorý mal v slogane víno a to bola väčšia prdel, keď si to takej druhej, akože ten stav tých ľudí okolo, keď sleduješ. Už im nerozumieš, hej? To akože, to bola bomba. Už to no. nespoznávajú. Akože aj som tam stretol nejakých známych, nemenovať. A stretol som tam nejakých Hlavne známych. nemenovať. Prepáčte, hlavne nemenovať. Jeden deň som si dal nejaké 3-4 decka vína, druhý deň som bol šofér a musím povedať, že zaujímavé bolo ten prvý večer, ako hudba, boli tam dobré veci, akože nové veci, že jednoducho ja to až tak nevnímam, tú hudobnú scénu, ale dal sa tam takým punk ska, takým ska, rap a boli tam veci, ktoré akože boli fajn. A kamož tam čo ti je? Hovorím, že vieš čo, samé škaredé baby. A ty si málo pil, počúvaj. Áno, málo som pil. Ako jednoznačne som málo pil. Ja chápem, že ty si tu ideš akože bomby, ale ako keď raz máš priateľku, a ty ako, keď sa pozrieš okolo a všetko to je kvalita minus 20. Všetko sa mi Pokémon a Gremlins, hej? Ako nehovorím, len ako máš svoju partnerku, ktorá, ja nehovorím, že je dokonalá. Alebo že vzťah je dokonalý. Ale jednoducho vieš, že OK, ako sú baby, ktoré vyzývavé, menej, hento, toto. Alebo aj modelka, ale potom sa zasmeje a pochopíš, že Že hardware je síce tento krásny, smiech- ale ten software akože bude pošahaný a treba nejaké aktualizácie. tento smiech nechceš znova počuť Hej. už v živote, hej? A presne, no ja som... Alebo mal som dokonca takú skúsenosť, že krásna kočka, super, ale keď sa usmeje, jej sa proste tak zvrašťa mimické tváre a ona normálne zošpatne. Ináč to bol zážitok, Slovensko má talent, tam, či Superstar, alebo niečo také. A tam raz vystúpila spevačka, ktorá fakt krásny hlas, ale ona keď zatlačila, tak jej vybehli pery a ona vyzerala jak reklama na lepku. Ježiš. Pán Habera to zhodnotil štýlom, že niečo mi na vašom prejave vadí. Ale okay. Uhral to, fajn. No tak a tak. No jednoducho, ja som ako toto len povedal, že nie je to ono. No a čo sa týka toho, potom na druhý deň som bol šofér, došiel som tam, pozerám, iný svet. Tam Triezvi ľudia. Počkaj, Krásni ale- ľudia, ne? ale prdlajs, akože plazili sa. Ale Krásne sa plazili tí ľudia. do 10. hodiny, len hovorím, že no tam boli akože kočky, že pekné. Mhm. Lebo deň predtým to bolo akože nula, nič, akože nič. A na druhý deň hovorím, že normálne teraz by som vedel sa pozrieť a dokázal by som znova zaostriť, hej? Že zakalibrovať oko, ako hovoril jeden bývalý kolega. A jednoducho nechápem, ten istý festival, to isté, rozdiel 24 hodín. No možno tie pekne už mali večerku o 10, takže museli ísť No domov. počkaj, po 10. hodine sa zmenil pomer, čo ako normálne zrazu tam bolo viac ženských, ako všeobecne, hej, však oni boli v partiách a tak ďalej, takže to tam fungovalo. A potom o 1:00 zrazu sme sa ocitli v stánku nealkoholického nápoja, ktorý sa pred 2 hodinami minul a už tam len víno nalievali. Mhm. Tam sa hulákalo, spievalo, vlastná diskotéka a okolo nás tancovali. Kamoš mal na sebe závesené 3 baby. Najdrsnejšia scéna bola taká, že tam boli 20-ročný rozdiel, hej, akože mladšie kočky. Na ňom visela mladá baba, nejaká z Čiech. Tá bola tesne pred vypnutím, ale normálne pozerám na to, že keď si chceš zasunúť na akcii, že čo máš robiť, vieš? Postav sa s úsmevom a postaveným kokotom. Hej, oni prídu. A šanca si ťa už nájde sama, hej? Tak, scéna z filmu 5. element, 5 elementov, 4 elementy naštartovali a 5. element sa postavil Bruce Willis s... Milo Jovovich, či? Áno, No? ona bola ten 5. element láska. A ona vlastne, keď ju naštartoval, tak ona tak zaklonila hlavu a vyrazila tá energia do vesmíru Nechať a energiu tu? zničila nepriateľskú... Nechať energiu tu? Hej.
Tak normálne tá pripitá baba v nejakom momente odvisla hlava dozadu, odkvesla, pozerám na ňoho a ešte mu naznačujem, že nemenovať. Pozor, nech ťa neošablí. Kokos. Tak potom dievčinu akože uložili na stoličku pod dohľadom a baby sa ďalej bavili, štrngali si a fungovali, ale teda akože že to bolo hrozné. Čiže nezadané rozvedené na love, hej? No. To tak vyzeralo. Toto som sa bavil, lebo to sa ma netýkalo. Horšie bolo, čo sa ma týkalo, že v nejakej slabej chvíľke, tam pri mne nejaké dve jašterice, sa ma chytili za ruku, teraz ja som s nimi zatočil a teraz zrazu zistili, že som schopný v ich stave okolo 2 promile ich zatočiť bez toho, aby som ich zranil a zároveň ich nedovolil padnúť. tak Našli v tebe proste pevný bod. Ty kokso vo vesmíre, hej, presne. Pevný bod vo vesmíre. Dajte na piščika a pohneme s ním zem. Takže ja som tam potom ako ich vykrúcal chvíľu som trpel, potom som sa tak nejak uvoľnil, ale bolo to také, že vieš, lebo to je už také, že fakt musí byť v strehu, lebo s ňou zatočíš, odletí ti jak jojo, nekam do nenávratná. Odstredíva sila aj svine. Hrozné. Bol taký festiak, že tam som bol prvýkrát. Malalatu som zažil druhýkrát v živote na koncerte a musím povedať, že super náhodou. A čo sme s kamarátom zhodnotili, že bočný stage bol... Malalatu som bočný stage, ten nie hlavný, ale ten druhý stage bol lepší ako hlavný. Boli tam Francúzi, posielal som kamarátovi Samimkovi, pozdravujeme ho. Čau Sami. Tak som mu poslal aj videjko Brigade du Kiss, Francúzi, také ska, jazzové a super boli. Pražská kapelka United Flavors, španielská speváčka, španielské songy a tak. A Malalata tam dávala bomby. Aj keď teda to je taká už menej. Takže si sa vyžil všeho druhu. Hej, ako bolo to fajn. Hovorím, že potom človek sa... športové štatistiky sú samozrejme potom ovplyvnené, pretože Pohoda prvý deň 34 000 krokov a druhý som mal 27 000 krokov. Hej, akože slušno. A tunak, neviem, čo som robil prvý večer, ale tam to bolo nič moc. Asi som nemal hodinky do sebou, ale druhý večer som nabúchal 24 000 krokov, akože tiež, čo teda ako niekde medzi Vinohradmi boli prechádzky, no, takže tak. Na Pohodu, už to je o tom pohodlí, hej. Nie je to úplne super, treba si to zariadiť, možno lepšie, akože prespávať v stane so všetkými tými negatívami. Už to chce asi taký, že karavan alebo hotel, tak, alebo proste, ale keď to je pri Bratislave alebo takto, tak sa to dá zvládnuť bez toho, aby človek udrel nejakú zbytočnú, jak by som to povedal, Spartu, hej. Počúvaj, sprchy. Toto je festiak! Počkaj, sprchy na Pohode. Kokos. To bolo ináč tiež, akože tam sa čakalo mŕte, ako tá organizácia, ja som to úplne neocenil, teda musím povedať, vzhľadom na dlhú históriu Pohody, tak nebol som úplne happy, ale do sprch sa čakalo tak nejakých 15 minút, išiel som fakt, že v takom čase, že najmenší rád, ale vieš, dojdeš tam a teraz ako fakt chceš sa opláchnuť, a voda studená, ale taká studená, vieš, tak za chvíľu tam revalo, začalo tam plakať vedľa nejaké dieťa, ja sa neserem, vieš. Čo reveš, ak deti horúca more? Čo mi hovorím? Neplač, toto je Sparta, si to pripomenul. No ja som tam dal na tie kabinky, tak akože chechot, samozrejme, stand-up musí byť všade. Tie festivaly, ako... Tie baby sa tam nahodia, samozrejme záleží od štýlu, hej, ako Pohoda je absolútne všeho chuť. Tam naozaj sú tam punkerky, sú tam cice, ktoré dojdú pomaly v country oblečení, vysoké čižmičky v tom teple, oceňujem. Potom, že dáme to, že na bičís. No, ale jednoducho, ako je pravda, že takéto letné veci, tie modelky sa tam vyskytujú. Ako keby si tam mal fakt foťák,
tam urobíš taký fotoalbumček, ale to je už téma pre teba skôr. Potriči bez ostychu. V minulej časti som vám vlastne slúbil, že trošku vás nechám nazrieť do takého zákulisia fotenia. Pred niekoľkými rokmi som vlastne bol zakladajúci redaktor jedného pánskeho lifestyleového magazínu, kde som si v podstate logicky po všetkých tých chlapských témach, ako sú autá, ako sú zaujímavosti, ako sú povedzme zbranie, ako je zdravie, ako je sex, som si proste vymyslel, že poďme fotiť modelky. Lebo slovenské kočky jednoznačne najkrajšie. Slovenky a Češky bez debaty. Tu sa ukáže sila národa. A tá sila toho národa sa vlastne trošku ukázala aj pri tomto fotení, pretože my sme 7 rokov fotili modelky, hostesky, študentky, bežné kočky z ulice, ktoré si proste akože buď sa chceli dostať do povedomia, alebo chceli si trošku privyrobiť, lebo bolo to veľmi jemne honorované. Ale mali sme tam napríklad aj normálne, že reálne fungujúce české pornoherečky, ktoré bežne ty vidíš vo filmoch, kočky proste prišli. Narážaš na No mali sme tam Angeliky. Angeliky. Angeliky, keď nás počúvaš, bola si božská. Angeliky, ďakujem. Dostal som od teba podpísanú kartu. Áno. Kartu s tvojou Kartu. fotografiou. Áno. Nevedel som, čo s ňou, tak som si ju založil v aute, keď som odchádzal, vtedy to bola tá výstava nejaká. Erotický festival bol. Erotický festival. Tam si ma zobral a ja som tú kartu založil za Tienitko? tienitko v aute. Zabudol som na to. Išli sme do Chorvátska, rodina. Môj 4-ročný synátor pri zastávke to tienitko sklopil. Vypadla mi podpísaná karta pornoherečky pre pištíka. A sú veci, čo nevysvetlíš. Každopádne nič nebolo, bolo to vyslovene, že len podpis karta. Teraz už Angeliky myslím nenatáča, ale človek mal vtedy možnosť poznať týchto ľudí aj z takej tej bežnej ľudskej stránky. A poviem vám, že niektoré kočky boli fakt, že zaujímavé. Napríklad už len výzorovo. Chodili sme niekedy pre nich na stanicu, alebo... Výzorovo čo? Výzorovo to, že na stanicu prišla baba v teplákoch, v mikíne, nenamalovaná. Potom prišla naša výražistka Vicky. Tá ju namalovala, učesala a z tých to normálne, že to boli malé bohyne niektoré. To fakt vtedy si človek povedal, že wow. Tak z tejto bežnej kočky, ktorú prehliadneš, príde baba, z ktorej nevieš pustiť oči. OK, aj Michelangelo používal farby na malovanie a nerobil to len čistou vodou. Áno, ale odvtedy mám taký filter, že viem si odmysleť tie farby a viem si ich pridať. Jednoducho aj starší dom sa dá krásne omietnúť. Hej. Ale to nebolo, že iba o výroze. Proste tie kočky sa vtedy vložili do tej situácie, že teraz som tu ja, teraz ide o mňa a proste oni to hrali. Aj keď im fotograf povedal, buď teraz divoká, buď teraz nežná, buď teraz taká, tie kočky sa vedeli do toho vžiť a proste normálne fungovali a vznikli úžasné fotosérie, z každej sme robili také 3-4. Dá sa to ešte niekde zhliadnúť? Určite, pošlem ti linky. Nie. Kamarátovka, jasné. Kamarát sa pýta, hoci netuší, o čom sa bavíme. Nie, robili sa tam normálne akože že profisety, z každej kočky myslím bolo 20 fotiek a robili sa vlastne aj videá, profilové video a zákulisné video, kde vlastne by ľudia videli, že jak to... To boli tie fitnessky, aj napríklad fitness série. Aj Raz si fitnessky ma zavolal, že idete do gymu pri nás Mhm. fotiť nejakú kočku. Mhm. Kokos tam mala svaly, ja som sa hambil pri nej, lebo ja som sa povedal, že príď, bude sa... Že v pohode, že ja do fitka tiež viem ísť. Nie? Tak som tam akože si sadol, cvičil som nejakého motýlika, skoro som si pricvikol nos, keď sa tam voda zvalila, ty kokos tlačila bench press. A vlastne po týchto modelkách, nebudem hovoriť dôvod, prečo to skončilo, jednoducho krátko na to sme začali robiť 2 roky fitnessky, čo boli vyslovene iba kočky, tam nebola žiadna nahota, to bolo vyslovene, že vypracované ženské krásne tela. Super. Aj tam človek spoznal úžasné kočky a... No však to boli v podstate v obtiahnutých bikiny, také... plavečky, toto, a akože, aby bolo vidno vyšportované telo.
A niečo, jak v Amerike je taká reštaurácia rodina, volá sa Hooters. No, tak toto bolo veľa A tam krajšie. takéto baby obsluhujú. No. A preto si, že Študentov. raz sme si vybavili, akože vždy je problém, alebo aspoň v tých časoch, vybaviť bez peňazí priestor, kde tú kočku budeš fotiť, hej? Ja neviem, ako som doteraz vybavoval všetky tie hotely, všetky tie Tak to mali zákutia. reklamu, nie? Zadara. No, myslím si, že viac ich to stálo v niektorých prípadoch, pretože keď si zoberieš hotelovú izbu na jeden deň, tak v podstate oni to musia povysávať, oni to musia vydezinfikovať, oni musia No jasné, prestlať, majú s tým náklady. no. majú s tým náklady a že niekde bude napísané, že ďakujeme tomu a tomu hoteliku. Dobre, super, ja som šťastný, že sa to podarilo, ale aj tak bol s tým problém. A pamätám si, že jednu kočku fitnessku sme, mimochodom je to veľmi známa slovenská fitnesska, sme fotili v autoservise. Ona len prišla, chalani dorobili, ona sa dala do plaviek, tí chalani dodýchali. A myslím, že keď sme odišli, oni už nerobili v ten deň. Oni len ticho sedeli, zamilovaní, hľadeli na tie miesto, že Bože, ona sa dotýkala mojho auta. Ona sedela na mojej motorke. Ona sa oprela o hentie gumy. Ježiš. Držala môj zdvihák. No. Majzla ma hásákom po hlave. Krása. Oh, yeah. Takže človek za tých v podstate 9 rokov, čo sme fotili, zažil fakt zaujímavé veci. No. A doteraz na to spomíname aj, čo sme boli taká vlastne zohratá trojica. Výzažistka Vicky, fotograf Dušky. Mali ste už niekedy prácu snov? Povedzme niečo so ženskou postavou. Pred pár rokmi sa mi naskytol malý dar, iný taký krásny, odvtedy nenastal. Teraz vznikla produkcia veselá, zameraná na sexy ženské tela. Pred objektívy pozývali sme modelky, čo ukázali nahé prsia, stehná, prdelky, študentky, hostesky, aj glamour profíčky. Boli to prevažne chutné lasičky. Iba raz nám opadla nálada, keď v dverách stála Milada. Inak to boli všetko luxusné kusy, až čitateľom tiekli sliny od pusy. A keď zbadali našu šikovnú Vicky, už sa videli na nej robiť kliky. Dušky je pán fotograf, klobúk dolu, ten vie nafotiť bosky babu holu. Skvele ju nasvieti a poradí sexy pózu, jeho fotky majú poéziu aj prózu. V tej epickej ére rajcovných báb sa tešil každý zdravý chlap. Po 7 rokoch pikant tvorby sme prešli na fitness Kobry. Opäť to boli úžasné časy, plné ženské a ladné krásy. Aspoň mám spomienky na dôchodok, ktorý sa blíži bohužiaľ každý rok. Ináč toto je vlastne akože smutné v tomto svete, že naozaj to ľudstvo vymre, lebo sa prestane rozmnožovať. Keď si zoberieš, že čo viem, tak vlastne Dušky to prestal robiť, lebo mu viac vynášalo fotenie jedla ako polonahých žien. Ako chápeš, tí ľudia už prestávajú sa zaujímať o takéto tie... Ale ten biznis sa meníš. Zober si teraz by to bolo už úplne zbytočné. Pretože tie fotky a tak, to už si vedia kočky ti urobiť tie svoje platformy platené. Oni nepotrebujú nikoho druhého, aby proste si urobili nejaký svoj profil, kde by vedeli zahliateľom. No ináč Už teraz je to pase. Teraz tá Ale technika v tom čase to bola na Slovensku pecka. Mm. A ešte jedna vec, keď sme hovorili, že tie sila národa, jeden taký veľký postreh, musím pochváliť Češky, to boli profesionálky, oveľa väčšie ako slovenské modelky, alebo slovenské baby, ktoré sa nám hlásili, pretože Slovenka bola schopná 5 minút pred začatím natáčania ti zavolať, že ja neprídem, ja som bola včera na diskotéke, ja som unavená. No, si Kdežto- predstav, že ja by som ťa odmietol, že ja som bol včera v Lune a teraz neprídem, lebo samozrejme, keď iš o druhej z festiáku, tak čo napadne akože kamarátku, ktorých vezem do Bratislavy, že no čo, kam ťa odvezem? Kam? Do Luny? O 2:30 prísť do Luny, hej, akože do diskobaru, ti poviem, to je zážitok, to tam máš akože smrdiaci testosterón. To je ináč nevýhoda, že sa prestalo fajčiť v podnikoch, lebo teraz to cítiš. V tom čase to bola čistá sausage party
a boli tam ešte také tie baby, čo najviac sa bavili na pesničku Zlatokopky Mhm. od Rytmusa. Ako Že v podstate ich firemná, hej? 20 minút som to dal a zdrhol som odtiaľ, že viete čo, ako... Čaute. Že ne. Sorry, ale to bol taký pocko. Ale aby som dokončil, kdežto Slovenka vie povedať 5 minút predtým, že neprídem, Češky došli v horúčkach, Češky došli v podstate, že deň predtým im zomrel niekto blízky, tie kočky sa proste prešpli a prišli bez debaty. Odfotili to a išli naspäť. A Koľko trvalo také bežné fotenie jednej baby? Vieš čo, bolo to možno, si zoberiem doprava, líčenie hodinku asi, medzi tým sme chystali svetla, chystali sme scénu, za 4 hodiny. Tak 4 hodiny. Mhm. A z toho samotné fotenie možno boli len 2 hodiny, nie? No, Na veľa ten bola- fotoset, že Jasné. nejaký 12-20 fotiek? No tých 20 sme chceli, 15-20. 15-20 fotiek, že? Ale to boli 3-4 série. No a prečo sa pýtam? Chalani, toto je informácia pre vaši partnerky, manželky, všetky tie baby, ktoré od nás chcú za 30 sekúnd úžasnú fotku a dojebú ťa, že tam mám tučné stehná. Vieš, ako... A teraz ty jej nepovieš, že no Miláčik, ako máš tam tučné stehná, lebo to musím dať do Photoshopu, aby si nemala. Jednoducho, ako... Kočky od nás chcú urobiť fotku profesionálnu za 30 sekúnd, ty kokos, Kde ona vyzerá dokonale. ktorú robíš mobilom. Prostredie vyzerá dokonale. Robíš ju mobilom za 20, kým tá vaša technika bola 20 000, hej? Není úplne o technike, je No, o to, že... ale že bol to kurňa rozdiel. je, ale Profi osvetlenie, áno, veľa robí prostredie, ale ty musíš aj ako fotograf, čo Dušky robil poctivo, on tej babe povedal, daj tú hlavu vyššie, toto daj tak. Proste no dobre, to musel poviem aj ja, nainštruovať. akože kurník, prestaň mi zatvárať oči. Alebo že nekecaj, Toto neskúšajte. nekecaj, otvor oči, vypni bradu, tlač ju dopredu. Všímať si tie detaily. No. To vieme aj my spraviť, keď to nechceš odflaknúť. Všímať si tieto detaily, tú fotenú babu to poteší. Ale samozrejme, ako porovnávať, moja 4 hodiny tam robili na jednej na modelke, hej, akože modelke, ktorá akože, že ešte k tomu... Už má niečo nafotené, už má niečo... Jedna vec, že odstate. skúsenosti, ale druhá vec, akože je to modelka, hej. To znamená, na stupnici 10-bodovej hodnotenia žien je 8 a bežné dievčatá sú 6-7, hej. A my sme tam mali kočky, že 9+. No, to bacha. Ale jednoducho ide No o dobre, to, že Milada, ne? bežné baby medzi nami, to, hej, sú 5, 6, 7, hej. 4 to už je trúpik. Hej. A bacha s tými vysokými číslami, lebo desinka, to je Panna Mária a devina, to je Klaudia Schiffer za mladí. Hej. Takže naozaj Takže všetky ostatné to sú všetko foty. je dole. Ja teraz zoberiem do našej firmy a pochopíš to. Tie Klaudia Schiffer. Ne, akože ja mám... Nekaz mi normy, potom ťa to veľmi obmedzuje. Ja mám strašne zlaté kolegyne. Milé mladé. Ale tam to končí. Tak. Ja som šťastne ženatý a verím, že budeme ešte dlhé roky. Malý spoiler kvôli bezpečnosti Mišáka. Keď ste fotili, trvalo to pár hodín, došla sem baba, niekedy tu aj prespávali, lebo došli z Čiech, odniekadiaľ. Je šanca takú ukecať? Vieš čo, neboli to Češky zrovna, ale ja si myslím, že v podstate 7 rokov fotíš raz mesačne babu. Úžasné množstvo žien. Ja si dovolím povedať, že keby som bol slobodný, tak myslím, že také 3-4 z toho niečo by bolo. Akože v podstate bez problémov, že tak si proste s niekým padneš. Hej, že... Vážený štatistika, za 6 rokov 3-4, na to sa môžeme vyprdnúť. Hej? ale ja myslím, že nebol by to problém, keby človek... To viac bab akože... zbalíš na benzínke, ty kokso, keď jej pomôžeš natankovať. OK, ale tak to... Madam, môžem vám pomôcť zasunúť pištol do nádrže? Ale plnú. Nie. Tým, že človek bol ženatý, tak akože vôbec neriešil tieto veci, že práve, že vtedy sme to brali úplne čisto profesionálne, že OK, mám tu babu,
musím z nej vykresať čo najlepší výsledok, aby mala dobré šaty, aby bola pekne oblečená, aby bola pekne namalovaná, aby mala urobený účes, aby bolo za ňou dobré prostredie, aby bolo dobré svetlo. Všetko toto musela ladiť. A vlastne to, čo sme vlastne stvorili, som si pozrel až na konci, keď už som vlastne vyhodil celý ten článok v rámci fotiek, v rámci videa a v tej človeku došlo, že ty kokos, to je aká šupa. Petra je fakt nádherná do keľu, ale už odcestovala. V podstate Neskoro. v podstate v tom zmysle, že vtedy človek absolútne nerešil, že Ježiš Maria, že ona je v nohavičkách, ona je holá, lebo tie kočky reálne pred nami chodili holé už, akože hovorím, že prepáč, ale že nemusí sa hanbiť, čak ako fotograf. To je úplne normálne. Nie, U nás je to úplne normálne. Nie, ale akože tam to neriešiš, lebo v podstate prvá vec je, že dobre, mali sme také, že fotíme na pekno alebo fotíme na slušno. Fotíme na slušno znamená, že má plavky, spodné pradlo, neukazuje ani prsia, ani vrahný spodok, hej. Potom, že fotíme na pekno, tak akože nech to má grady, takže minimálne bradavky vidíš. A keď akože spodok sme nemohli, ale mohlo to byť tak akože nejak tak zakryté, alebo že náznak, že nohavičky sú akože s trávničkom úzkým nič? Žiadny úzky trávniček, to proste ne. Firemná politika tento typ článkov nedovolovala. Čože ako OK. Takže tie holky proste... Ale to isté máš pri iných veciach. Čo mimochodom si niektorí neuvedomujú a majú na to akože komentáre. A to máš keď ideš tancovať napríklad. Ako chalan, ktorý tancuje, ako myslím teraz nejaké salsu alebo podobné veci, ty sa musíš sústrediť. Pokiaľ ty preklopíš hlavu a začneš rozmýšľať nad tým, že kočka, kde udržím, kde sa ma dotkla, alebo niečo, čo sa ja dotkne, akože... Tak Burj Khalifa na scéne a si dotancoval. Tak nemusí, akože tebe odíde myšlienka, nevieš, či otočiť doľava, doprava a... Jasné, to sa proste musíš sústrediť na tú robotu. Pokiaľ je človek zadaný, nerieši žiadne modelečky, ani po robote, ani po robote. Proste kočky no way. Tak je to robota, no. Prečo si brať robotu domov? Aj keď určite možno v slabšej spoločnosti by som bol zaujímavejší tým, že keby som si dával hoci nejaké vymyslené príbehy, že po fotení henta, tá padla, vieš. Ale ťa úplne vidím, jak prídeš takou kočkou doma, zazvoníš, otvorí ti tvoja pani Mišaková a ty tak pozrieš, nebuď svinia, povedz, že si sestra. Hej, to si viem presne predstaviť. Môžeme to vyskúšať. Asi prespávam u teba prvý týždeň. No a ja mám teraz taký fusion dvoch tém, ktoré sme spomínali. Erotika pri cestovaní a téma rozvodov a rozchodov. A mal som diskusiu s kamarátom, hovoril mi teda o nejakom poznávacích zájazdoch a tak a bol na poznávačke na zájazde. A teda pánko sa tam zalaskoval do masérky na Kube a 2 mesiace u nej býval. Fúha. A potom akože to bola dlhá masáž. Podnikateľ to bol akože mal takéto príležitosti, takže bol, poznával Kubu z takéhoto hľadiska, tak v pohode, vrátil sa domov, nič. Proste poznával Kubu od piky. Ale o pár mesiacov zazvonil domový zvonček, otvorila jeho žena, tam stála Kubanka s kuframi. Fúha. A hovorí, dobrý deň, hľadám Ferryho. Ty kokso. No a nič, akože pánko bol asi v týchto veciach zbehlý, známy, takže pani manželka mala pochopenie, takže sa prišla za ním, hovorí, máš 2 hodiny. Tak teda chalan zobral kubanočku, išli si sadnúť do reštiky, napapálť, analyzovali situáciu, vysvetlili jej teda, že toto sa nedá. No a zistil teda, že ona hovorí, že no ešte jeden Nemec u mňa býval. Hovorí, výborne, odkiaľ je, hovorí, že z Mníchova. Tak Arrivederci. Kúpil jej letenku do Mníchova, poslali ju lietadlom a už o nej nepočul. Ináč to je hrozné. Akože všetko to, aj Ukrajinky, aj všetky tieto cudzinky, na Slovensku žiadne nezostane. Všetky sa ťahajú na západ. Čím to je v tejto krajine, že nám nezostáva kvalita? Kokos, ale to si neviem predstaviť, že...
No, rozvody. Ináč to je to, že v našom veku, ako už sme všetci na tenkom ľade, to je jednoducho urobíš hociakú blbosť a teda blbosť. Blbosť robíme muži stále a vždy. To je ako zjavné, hej? Chlap, ktorý nerobí blbosti, v podstate buď nežije, alebo není chlap. Hej. Otázka je, A to- čo je tá posledná kvapka, ktorá to proste zaklincuje, že? Tak, vieš, ako tieto veci sa zbierajú. Kdežto, že niektoré majú proste akože dvojdeca, Z a minulého niektoré majú podcastu. bandasku. Ti poviem, že z našej tu na komunity, ja neviem, fakt ste zostali možno, že traja ženatí, že to manželstvo vydržalo. Hej, že fakt ako 50% tam to No, je viacej. rozbité na 100%, viacej. 3/4 v podstate. Ako je to náročné. A išlo to zo všetkých strán. To nebolo tak, že by chlap len niečo urobil, nejakú blbosť, hej, akože našiel si druhú, alebo baba si našla druhého, akože to není len o tom, že jednoducho tie vzťahy udržať v kvalite nejakej. No, Je to škoda, lebo to potom naruší aj celú partiu, naruší to celkové vzťahy a je mi to ľúto, že to a tá tak komunita, však ako COVID spravil svoje, ale jednoducho fungovali tam Silvestre, kde sa zišlo pár rodín, tie decka, ako našťastie tie deti už nie sú tak malé, takže už im to tak, nie je to tak, jak by sa to povedal, mali tú partiu deciek okolo seba, s ktorými sa vedeli stretnúť na Silvestra, na Veľkú noc, alebo halloweenské party. A jednoducho spravilo sa to, tie decka tam boli, tí rodičia tam boli a fungovali to. Teraz jednoducho väčšina tých párov po tých rozchodoch, rozvodoch nie sú kompatibilní, aby boli v jednom priestore bez nejakých zbytočných pnutí a nechcú to zažiť. Hej. Tak vidím, že tu máš knižku od Ludovita Odora, Rýchlo kurz geniality, No. ktorú som mimochodom pred mesiacom dočítala ja. Ty si ešte tak akože Fakt? v polke, hej. Akože veľmi sa mi páčila a už tá druhá časť, tá matematická, tam bude to trošku náročnejšie, ale tu ma napadol taký v podstate, taký, že rýchlo kurz geniality, že vieš, čo je to genetický paradox? No, daj. To je, že každá žena tvrdí, že má geniálne decko s úplným debilom. Genetický paradox. Vyslovene. To tam Odor šupol. Nie, on to tam nešupol, ale keď Je tam nejaké, lebo on tam dáva na začiatku kapitoly vždy také dve motto heslá, že známy autor, neznámy autor, hej. áno. A toto je mimo knižky, ale ma tak napadlo, že keď už o tej genialite, tak akože... Mne sa hrozne ekobio také heslo páčilo. Spomenul tam takú vec, že pri nejakej ekotéme, tak tam bolo, že túto planetu sme nezdedili po svojich rodičoch, ale máme ju požičanú Od svojich detí. Hej. Pekné. Akože pekné, no. fakt, že dobre sa mi to čítalo a klobúk dole. Jak hovoria kamaráti, cipána. A keď už sme pri tých typoch, tak ja mám ešte také súkromné 2. Dneska som si zo slzou v oku urobil posledný čajík, ktorý som si ešte vlastne kúpil pred 2 rokmi na Beckové. A OZ Kolovrátok sa venujú týmto sypaným čajom. Či už sú to bylinkové, či už sú to ovocné, alebo mal som teraz taký, že zelený jasminový. To bolo tak niečo dobré. Ak budete mať možnosť, budete v Beckove, nájdete ich prevádzku niekde, alebo budú na nejakom hrade mať nejakú akciu, tie čaje fakt, že stoja za to. To je prvý. Druhý tip na taký gastronomický, na džemy, čaje a sirupy mám z Lohovca. A je to, že naše tradičnú, oni chodia na tie všelijaké gastrofestivaly, akože ľudia, to vážne musíte ochutnať. To sú poctivé výrobky a tá chuť je niekde úplne inde, ako čo vy si kúpite v nejakom supermarkete. Na budúce musíme zaradiť aj nejakú gastrotému. Určite. No a ja pripomeniem tiež Združenie 1000 statočných. To je riešenie, to je na podporu pravidelnú detí po transplantácii kostnej drene, kde sa podporujú rodiny. Je to združenie, ktoré hľadá 1000 statočných, ktorí by sa dali dokopy. Ja som jeden z 323 členov,
ktorí podporujú túto organizáciu. Sme radi, že ste dopočúvali až sem a sme radi aj to, že sme to nahrali až sem, pretože to tiež není sranda. V našom veku si všetky tie blbosti pamätať, to už dá aj pomaličké zabrať. Práve, že to je super, lebo to, čo sa stalo pred 5 minútami, častokrát si nepamätám, ale čím som starší, sa ti vynárajú spomienky pomaly na detstvo. No. Ale to niekedy vieš, či sú tvoje alebo niekoho iného. Jedna vec je nahrávať to celé a potom ďalšie to upraviť, pripraviť veci A pre sociálne vystrihať siete. hlavne tie slová, teraz sme sa na tom smiali. Moje obľúbené že. To je ináč také dosť erotické. Počúvaj, že. možno ti robím nejaký remix. Že remix. Dobre. Tak to znie dobre. Každopádne, kamaráti, majte ešte pekné leto, nech ste pri mentálnej a pohlavnej sile a verím, že za mesiac sa vidíme zase. Tak. Druhá polovica leta začala. Počujeme sa zase tak. Zdraví, spokojnosti a Majte sa všetci skvelé. Čaute. čaute.